Apple minulý mesiac začal predávať nový MacBook Air M3. A s týmto upgradeom oficiálne prestal predávať prvý MacBook zo série Apple Silicon, MacBook Air M1. Jeden z najpredávanejších a najobľúbenejších MacBookov v histórii. Ľahký, tenký, jednoducho prenosný a so silným hardverom, ktorý je dodnes skvelý. Tak prečo Apple prestal predávať sériu M1 a oplatí sa to kúpiť v roku 2024? Ako býva zvykom, Apple každý rok pretriedi produkty, ktoré ostanú v aktívnom predaji a zase naopak niektoré odstráni na základe najnovších a najrelevantnejších produktov. A s príchodom verzie M3 bol na čase sa rozlúčiť s obľúbenou M1. Tým, že sa produkt ďalej už nevyrába, ale len dopredáva, je stále veľmi dostupný a ešte za lepšiu cenu, či už na rôznych e-shopoch alebo kamenných predajniach. Týmto sa produkt dostal do povedomia ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad kúpou MacBooku za rozumnú cenu. Verzia Air bola vždy strednou cestou medzi MacBookom, čo znamená, že nie každý potrebuje najlepšie funkcie či výkon. Aj keď MacBook Air nie je až tak výkonný ako napríklad Pro verzie, mnoho ľudí ako sú študenti, učitelia, ľudia v kancelárii či domácnosti uprednostňujú práve túto verziu. Air je schopný splniť potreby väčšiny ľudí v oblasti počítača, ako práca na prezentáciách, s tabulkami, grafmi, videohovory, prehliadanie internetu a počítač sa vám nezasekne ani raz. Ak ho chcete otestovať, kľudne si otvorte 80 okien a aj to zvládne s ľahkosťou. Ale to neznamená, že pokiaľ vám treba počítač na ťažšie úlohy, ako je napríklad programárstvo, videoeditor, úprava fotiek, vás tento počítač sklame a práve naopak. Ľudia ostávajú prekvapení, že za túto cenu môžu mať tak výkonný počítač, ako je práve Air M1. Dokáže pracovať so 4K videami, veľkými audiosúbormi, programovanie na viacerých platformách, úprava RAW fotiek a mnoho ďalšieho. Samozrejme záleží od pohľadu ľudí. Aj keď má tento počítač solidný hardware, aj na rok 2024, tak nie každému to bude stačiť. Samozrejme na väčšinu taskov je to až smiešne, ako jednoducho si počítač poradí. Predsa je stále až 5 krát výkonnejší ako posledný Intel čip u MacBooku. Ale pokiaľ plánujete niečo náročnejšie, nie som si istý, či 8 GB RAM, čo je základ u tohto počítača, vám bude úplne stačiť. Samozrejme záleží hlavne na vás, akú prácu budete vykonávať a či sa vám nakoniec neoplatí priplatiť pár stoviek za viac výkonu. Ale stále dokáže pracovne viac ako väčšina notebookov s podporou Windows podobnej cenovej kategórii. Až pokým prídeme na hry. Alebo? Čo sa týka hrania hier na vašom MacBooku, tak nie je to najlepšie. MacBooky boli predsa vždy zamerané na prácu a nie na hry. Takže aj počítače o polovicu lacnejšie od iných značiek prinesú lepší herný zážitok. Sám som jednu dobu hrával hry ako Counter-Strike či Fortnite práve na Lenovo s cenovkou 350 € a bolo to o dosť lepšie. Ale predsa to niečo rozbehne. Napríklad Minecraft, čo v roku 2024 nie je až tak na chválenie, ale predsa pokiaľ nemáte inú možnosť, tak jednoduchšie hry na tom rozbehnete plne stabilne. Tento počítač prichádza taktiež so solidnou batériou. 15 hodín prehľadania internetu až do 18 hodín streamovania videa. Samozrejme po nejakej dobe s tým už nemôžete úplne rátať, ale musím povedať, že na deň bežnej práce so sebou nabíjačku nemusíte brať. Dokonca ani po 3 rokoch používania. Backlit Magic Keyboard, ktorá je veľmi príjemná na písanie a veľmi tichá. Touch ID senzor, ktorý opäť pre porovnanie chýba u veľa Windows laptopoch aj v tomto roku. Stereo reproduktory, ktoré pravdepodobne využijete len doma a na to stačia. A dokonca aj headphone jack. A toto je len pár mojich najobľúbenejších funkcií, ktoré prichádzajú s týmto počítačom. Avšak zatiaľ sme vymenovali väčšinu len pozitívne veci. Ale na rok 2024 je tu pár vecí, ktoré chýbajú, alebo by mohli byť lepšie. 720p HD kamera, ktorá obstojí pri FaceTimeoch, ale ako náhle by ste hľadali hĺbšie využitie, tak nie. 400 nitov je maximálna výška jasu na displeji a opäť na doma či do kancelárie postačí až. Ale pokiaľ radi pracujete niekde von, či už v kaviarni alebo v parku a začne vám svietiť slnko, tak MacBook sa stane celkom nepoužiteľný. A ako posledné by som rád zmienil základnú konfiguráciu. Pokiaľ ste klikli na toto video, tak pravdepodobne chcete ušetriť nejaké peniaze a získať schopný laptop za čo najlepšiu cenu. Čo práve MacBook Air je. Ale jeho základná konfigurácia je na 8 GB RAM a 256 GB pamäte. Môžete si to vylepšiť až na 2-krát toľko, ale samozrejme si priplatíte trochu viac. A ako som už povedal na začiatku videa, pre niekoho problém, pre niekoho výhoda. Takže záleží len a len na vás a na vašom využití MacBooku. Ale keď sa pozrieme na tohtoročný MacBook Air, tak začína na úplne totožnej konfigurácii. Taktiež sa dá vylepšiť niekoľkokrát, ale opäť to vás bude stať viac peňazí. A toto všetko len nahráva práve M1. Spomínaná M3, ktorá je novšia až o 4 roky, nám okrem toho priniesla ale iné novinky.
výkonnejší procesor až o 1,6 krát viac ako M1, podpora viacerých monitorov, Full HD predná kamera, lepší displej a jasnosť až do výšky 500 nitov. Tento počítač vlastne opravil všetky nedostatky do určitej miery. A cenovka na Slovensku začína na 1300 eur. Keďže u nás nemáme oficiálne predajne Apple, je tie ceny trošku ťažšie porovnávať ako napríklad v Amerike. Ale u nás je to približne až od 300, 400, možno aj 500 eur podľa toho, akú ponuku nájdete na M1. Čiže tu už je otázka na vás, či sa to vám oplatí. Pokiaľ nie ste najväčší geek, tak osobne si myslím, že 300-400 eur je až moc za tých pár vecí, čo MacBook ponúka. Neberte ma zle, tento počítač je skvelý, ale pomer cena výkon v oboch laptopoch vás trošku môže odrovnať práve tou cenovkou. Aby som to zhodnotil, tak MacBook Air M1 v roku 2020 predbehol čas mílovými krokmi. A priniesol nám laptop, ktorý opäť za pomer cena výkon patril medzi jedných z najlepších na svete. Možno aj stále patrí. Preto je určite vhodné si ho zakúpiť aj v roku 2024, 2025 a možno aj 2026. A za tú cenu, za ktorú sa dá dnes zohnať, dostanete výkonný a jednoduchý laptop, s ktorým dokážete spraviť 99% práce na notebooku. Takže pokiaľ needituješ filmy pre Netflix alebo nemáš vlastné nahrávacie štúdio, tak ver mi, tento MacBook ťa nesklame.